Medzi kvalitné zimné pracovné topánky patria aj čižmy Jalas 1898 Winter King. Celokožené čižmy v bezpečnostnej triede S3, SRC, HRO, HI, CI, vhodné aj pre zváračov. Čižmy majú hliníkovú špičku, kompozitnú planžetu, kevlárom prešívaný žiarovzdorný zvršok a protišmikovú podošvu odolnú do 300 stupňov Celzia. Vrchná časť obuvi je z vysokokvalitnej kože, ktorá je pre väčšiu ochranu potiahnutá polyuretánovým filmom. Dvojité a trojité švy sú z kevláru odolného do 200 stupňov Celzia. Vo vnútri sa nachádza trojvrstvová izolácia, ktorá pozostáva z tepelnej izolácie mejda, hliníkovej fólie a polyesterovej kožušiny. Izolovaná je stielka, ktorá má okrem tlmiacej peny Poron XRD aj hliníkovú fóliu a merino vlnu. Na spodnej strane je odolná gumová podošva, ktorá je protišmiková, žiarovzdorná a odolná olejom. Čižmy Jalas 1898 nájdete u prémiového predajcu Reprezent.